Už to nie je vtipné. Zastav ho. Ty si mu kúpil gitaru, Charlie. Moja posteľ tam hore tak vybruje, že už viac nie som potrebný. No, prepáč, že môj syn prerušil tvoje povedňajšie hýrenie. Ale myslím si, že sa pre niečo veľmi trápi. A čo ho trápi? To neviem, dávam mu trochu času, kým za ním pôjdem. Mám ísť za ním ja? Jasné. A ja dokončím to u teba v spálni. Toto je práca pre otca. Povedz mu, že potrebujem asi 20 minút. Smiem vojsť? Znie to, ako by si zapojil aj svoje kúzlo. Ale skúsme to na trochu tichšie, dobre? Prečo si to urobil? Pretože ťa ľúbim a chcem, aby to tak aj ostalo. Tak, aký si mal týždeň? Dobrý. A nechceš mi niečo povedať? Niečo ťa trápi? Nie. Určite zdá sa mi, že ťa niečo trápi. Dobre, chceš vedieť, čo ma trápi? Áno, áno. Že sa ma všetci pýtajú, že čo ma trápi. Dobre, už sa nebudem. Dobre. Keď ja som bol v tvojom veku... Moje ne. Dobre, zabudni na to. Problémy v škole? Nie. Problémy s mamou? Nie. Pretože viem, že existujú veci, o ktorých sa chlapec nechce rozprávať s mamou. Aké napríklad? No vieš, problémy s dievčatami, alebo keď ti deti robia zle, alebo že si jediný z triedy, ktorý nezarastá na semeníkoch.